si otvoríme plnú bejsku admin Lucky Blockov a los Lucky Blockov. Tak môžeme ísť tu len tak postupne. Takže čo, ja vám to skipnem, čo tam padne. No, prvé poschodie nič. Padlo len toto tu, čo tu vidíte na obrazovke. Ideme druhé poschodie. Tam mám trošku lepšie bloky. Tam trošku lepšie. Tak, toto vám skipnem znova. Ja mám plnú besku niekedy. Znova mi padli blbosti. Táto ja sa poserem. Dobre. Tak, ideme na posledné poschodie a bude koniec videa. Ešte rozlúčka. Zazniť. A posledný Lucky Block otvoríme s vami. Tak, good luck 6-7. 6-7 a 6-7. Joj. Dobre, koniec videa. Dajte lajčík. Dajte odber. A ináč. Toto Lucky Blocky mám z tohoto stromčeka. Keď získa každý ten tu, keď vyplní, keď sa bude logovať každý deň, získajte toto. Ja som teraz získal toto. Ale budeme získať toto a potom 25, možno dvakrát bude. A bude zadarmo taký síky Lucky Block. Nikto nevie. What? To už svíti. Dobre, to je jedno. Ja už čakám na toto. Keď toto nevyberete, furt sa toto mykalo 1 ráno. Takže pozor. Ráno alebo podpíšte, celý deň musíte to robiť. Do ďalšej polnoci. Ešte sa pozrieme, čo tam bude. Dobre. Takže dajte lajčík, dajte odberík a vidíme sa do ďalšieho videa. Čus!